Miluje pyrohy, ale aj ľudí. Ak chcete vedieť najnovší TikTok, ona pozná odpoveď. Herečka, moderátorka, kozmetička, tvár reklamy. Prichádza aj na vaše želanie do kávičkárne s Kikom. Jej meno je Katka Gabčová a to ešte bude pozerať, koľko prekvapení tu na ňu čaká. Tak, vítaj medzi nami, Katka. Poď sa posaď sem k nám. Dlho si tu nebola inak. No, veľmi dlho som tu nebola. Dlho si tu nebola. Ale my sa dnes... Ty teda vieš, o čom sa ideme rozprávať. Ak vieš, nám povedz, o čom sa ideme rozprávať. No, vlastne ja neviem, o čom sa ideme rozprávať. Lebo ja som ti teda povedal, že sa budeme rozprávať o tvojej novej talk show. To áno, toto viem. O tvojej novej talk show. No, ale čo sa ty tu nedozvieš? Pretože v našej kávičkárni to nefunguje iba tak, ako to má byť. Že toto, čo ti poviem, tak to je pravda. Nie, nie je to tak. Otázky sú priamo tu v štúdiu a ty ich teda nevieš. No ale, ja som avizoval na začiatku ťa takto. Miluje pyrohy, ale aj ľudí. Ak chcete vedieť najnovší TikTok, ona pozná odpoveď. Herečka, moderátorka, kozmetička, tvár reklamy a milovníčka života. Prichádza aj na vaše želanie do našej relácie. Vítaj ešte raz. Ja ďakujem a bolo to veľmi krásne uvítanie. No, a my poďme teda hneď na tvoju kariéru. Pretože poďme sa rozprávať o tvojej kariére. Ako som spomínal, prvá je, že si herečka. Odkedy si herečka a ako si sa k tomu dostala? Ja som herečka od roku 2018. Dostala som sa k tomu vlastne takýmto istým spôsobom, ako teraz natáčame. Akorát, že sme začali natáčať sitcom Susedia. Uh-huh. No a vlastne od tej doby až do tohto roku 2022. Tým pádom to už 4 roky. Tak vlastne takto a išlo to. Pôsobíš teda aj ako herečka. No ale to nie je jediné, čo ty teda robíš. Ty robíš aj moderátorku. Ano. Moderátorku robíš odkedy? No asi od minulého roka. Od septembra možno, že tak som akože s tým začala a potom som si vlastne urobila tú svoju talk show a tak. No, ty si teda moderovala aj v lete minulého roka a to si moderovala spoločne s tvojimi kolegyňami. Ano. Čo si tam moderovala? Dobre, Beliek. O čom to bolo? To bolo vlastne, väčšinou pre ženy, že čo vlastne ženy radi robia, čomu sa vlastne ženy venujú, na čo by si mali dávať pozor. A vlastne rozprávali sme sa tam o takých veciach, ako je anorexia, ako je bulimia, aké sú medzi tým tie rozdiely a takto. Mm-hmm, počkaj, poprosím mi produkciu, aby si dala tichšie zvonenie, pretože sa tam niečo deje, ale deje sa to preto a deje sa to kvôli tebe. Ešte ťa zatiaľ nechám v tom, pretože tam niečo sa rieši, áno. Naša produkcia má tam aj pre teba jeden darček, ale to odhalíme potom. Teraz ešte poďme ku tomu herectvu a poďme ku tvojim rolám, na ktorú si pamätáš najlepšie. No, tak toto je veľmi ťažká otázka. A taká moja najlepšia rola bola... To sa nedá akože povedať, lebo každá jedna rola bola taká pre mňa dobrá, lebo som sa dokázala do toho vcítiť, že naozaj, tak ako si ma popísal, čo si mi dal do ruky, ten scénar, naozaj som sa do toho vedela vcítiť. Takže ja ti neviem povedať, lebo každá rola bola dobrá. No, pripomenieme si tvoju poslednú rolu a to je vlastne Defne Selimerová. A prečo vlastne? Ako si prišla k tomuto menu? Pretože to nie je meno mexické, ako sme mali všetci, ale turecké. No, vlastne ja som pozerala takéto turecké seriály, ktoré ešte neboli odvysielané na doma. A takto, tak ja som si vlastne cez YouTube, cez také všelijaké stránky na Facebooku našla také tie turecké seriály s titulkami. No a tam sa mi zapáčilo to meno. Tam sa ti zapáčilo. Výborne. Poďme, no, ešte k tomu teda, ešte naspäť sa vrátime k tomu moderátorovaniu, teda, že si moderátorka. Ktorý host bol pre teba taký výnimočný? Akože boli tam všetci moji kamaráti, s každým som sa dobre rozprávala, ale s tebou sa mi veľmi dobre rozprávalo, lebo my už sme na to zvyknutí, tým pádom, keď ja sa s tebou takto rozprávam, tak už to ide normálne. Ale čo bol ťažký host, to bol Števo. Mm-hmm. Lebo on nechcel nič prezradiť, proste to bol taký tajomný človek a on je naozaj aj takýto, je taký aj normálne v normálnom živote, je taký tajomný, že nikdy nevieš, akú má náladu, či je nazlostený, či je proste naozaj, že má tú náladu, takú tú pozitívnu, proste nevycítiš to z neho. Nevycítiš to z neho. Stále sa nedostávame teda k tvojej talk show, pretože ani žiadna nebude, ostáva
Rebel Star. Na to sa môžete tešiť už onedlho. Ale poďme mi teraz na tvoje zážitky. Spomínala si teda Števa zatiaľ. Poďme nás s ním, aké máš zážitky. No so Števom mám také zážitky, že jeho role sa mi veľmi páčili, keď bol žena. Keď mal v ruke kabelku a mal spadnúť, tak sa naozaj udrel do kameňa. Mm-hmm. My sme z neho úplne, že mali taký záchvat. Ten záchvat smiechu. Pamätáš si, ako sa volal? Imelda Pedemirová, áno. Milím si Ozvy viem, lebo ona bola Seval. Áno, ona Števo je aj dnes teda za kamerou a tiež hrá veľmi veľkú úlohu v tomto rozhovore. Zatiaľ ešte neprezadíme ako. Som veľmi zvedavá, čo si tam nepýtal. No, veľa vecí sa tu dnes bude diať, ale poďme teda k tvojim rodičom. Pretože my nevieme, odkiaľ ty vlastne pochádzaš a toto nám teraz povedz. Moja mamka je z Čiek, z Bohumína a ocko je odtiaľ z Hrabošic. Čím sú tvoji rodičia? Moja ocko je podnikateľ, mamka je teraz doma. Vyučená je za kuchár čašník. Sú to veľmi dobré ľudia. Ja viem teda, že tvoja mama sa venuje aj iným veciam. Moja mamka veľmi rada kreslí a naozaj nádherne kreslí. Keď si mala vyberať školu, chcela ísť na umeleckú školu, ale bola ďaleko, tak sa babka bala a nechcela ju pustiť. Tak ju dali rýchlo na kuchár čašník. Najprv chcela ísť, že automechanik. Mm-hmm. Tam boli všetci chlapci. Toto teda možno oni nevieli, že chcela ísť teda za automechanika. Áno, chcela byť automechanička, lebo ona sa v autách veľmi dobre vyzná. To ani ja sa tak nevyznám, mm-hmm. Dokonca možno, že ani moje ocko. A no, keď babka videla, že tam sú sami chlapci, že na aký odbor chce ona ísť, tak ju doma vyhrešila, že kde to chceš ísť, ty si dievča, pôjde za kaderničku alebo za čo. A mamka, že nie, tak sebe vybrala ten kuchárčašník. Kuchárčašník. No ale teraz záleží ti na tom, že čo si teda vyberieš ty. Je tá teraz tvoja mama taká tiež prísna v tom, čo si si vybrala? Moja mamka nie je prísna na takéto veci, lebo chce do budúcna pre mňa to najlepšie. A vlastne ona mi v tom dopomohla, že na čo mám ísť, na aké školy mám ísť a tak, lebo ja som nebola istá. Ja som do poslednej chvíli nevedela, na akú školu chcem ísť. A ja som teda avizoval na začiatku, že herečka, moderátorka a kozmetička. Pretože tomu ty sa chceš teda venovať, tak asi v kutíku duše by si chcela, ale ty si sa tomu teda aj venovala kedysi, ale nie teda vizáži, ale nechtom, teda rukám. Ako si sa k tomu ty vlastne dostala? Ja, čo si všimnem na žene prvé, sú nechty. Väčšinou, keď pozeráme také tie slavnostné oslavy a také tie prijímanie a tak, tak ja pozerám na prvé, čo je, to sú nechty a potom na šaty. Mm-hmm. No a vlastne ja keď som sa na to pozerala, začala som si kupovať tie normálne umelé nechty a takto, začala som si ich doma lepiť. Videla som, že mi nepasujú na ruky, lebo to boli úplne iné tvary. Ja som si ich začala pilníkovať. No a potom ma to začalo baviť a chcem sa tomu venovať, lebo keď si to tak zoberieš, je to aj také ľahké pre teba, keď sa to naučíš poriadne a môžeš si pri tom aj zarábať. Už ty si aj zarobila nejaké peniaze? Zatiaľ nie, lebo som to iba skúšala. Skúšala som to na kamarátkach. Zatiaľ som im to páčilo, ale stále to nebolo s tými polygelami a tak. A s polygelom je to oveľa ťažšie než... Hej, viem, teraz si objednávala nejaké lampičky, nejaké iné veci. No ale prečo si sa rozhodla teda ísť za tú kozmetičku? Pretože ja stále nevidím v tom súvis, pretože ja som si vždy myslel, že ideš na konzervatórium, ideš umeleckým smerom a ty takto. No... Konzervatórium to je ďaleko, ja sa toho bojím, mamka ma tam chcela poslať, ja sa toho vlastne bojím, lebo to by som bola na internáte. Mm-hmm. A ja sama niekde v Košiciach, alebo dajme tomu v Prešove, alebo v Bratislave, sama ja sa zrutím. Mm-hmm. Tak som vlastne hľadala také najbližšie školy, že maximálne Levoča, alebo Spiska, no a nakoniec som išla do Spiskej. No a ku kozmetičke vlastne je to... Vzali ťa tam? No to ešte nevieme, ešte musím ísť na príjmačky. Ešte musíš ísť teda na príjmačky. Spomínal som si, že teda, že si aj tvár reklamy, to nebudeme veľmi riešiť, pretože si tvár reklamy a to je pri našich uputavkách. A tak ďalej, a tak ďalej. Viem, že si robila nejaké fotečky, čo sa týka takýchto vecí, reklam. No a samozrejme miluje pyrohy a miluje TikTok. Tak poďme ku tým pyrohom. Prečo vlastne toto jedlo? Tradičné slovenské a ty si vlastne Češka. Ja od začiatku, čo som sa možno, že narodila, som jedla všeličo, čo mi mamka nabrala, to som zjedla. Som to problém nebol. Keď už som bola staršia, teraz vám niečo poviem tu na panu moderátorovi. Keď som bola malička, tak si mi povedal, že prasiatka papá a takéto, no ja som z toho dostala nechuť, začala som chudnúť.
Potom som sa naspäť dostala k mesu. Meso je láska. No. Keď nezješ meso si... No však, keď nezješ meso, proste tak... Tento post teraz nie je veľmi dobrý, ale museli sme sa trošku obetovať. Tak, no a vlastne ku pyrohám som sa dostala tak, že babka robí domáce pyrohy a odkúkávala som od nej, ako to robí, čo tam do toho dáva a tie, tá zmes, čo sa dáva dnu, tá plnka, tak tu som stále ochutnávala. Je to... Čiže nejaké? Buď zemiaky, alebo brindza, alebo... Alebo že zemiak a brindza. To alebo je spolu. Také, že... No a potom som našla aj v obchodoch také tie polotovary a takto, tak som to začala jesť. A ja mám také nezvyčajné chute, že tak som si to dala, že normálne Maggi do chudzovadlo, do toho chili a pyrohy ku tomu, ale nie jem to s vidličkou, ale s čínskymi húkami. Čiže vidíte, milí televízni diváci, že o jedle by tento host vedel veľa rozprávať až celý deň, ale poďme teda teraz k jednej veci. Povedz nám niečo o sebe, čo na sebe neznášaš. Čo na sebe neznášam? No, je toho veľa. Kľudne von s tým. Je toho veľmi veľa. Napríklad neznášam, keď sa najem a mám potom takéto veľké brucho. A zase o jedle? Proste naozaj, ja mám takéto veľké brucho a vyzerám ako tehotná. A potom ešte na sebe neznášam... Čo na sebe neznášam? Svoje kruhy pod očami, neznášam svoje ruky a taktiež svoje stehna. To je dobrá vec, ale ja som chcel vedieť niečo také, ako keď, teda čo na sebe neznášaš, že napríklad chodíš všade neskoro. Také nezvyky. Také nezvyky, teda tvoje neresti. No a to je, ja na sebe neznášam, že nechodím, že ja chodím neskoro. Ale neznášajú to teda ostatní ľudia, napríklad náš dnešný štát, hej, pretože si dnes prišla až veľmi neskoro. Ja som taký pohodový človek, že proste ja sa nikde neponáhľam, ja mám čas. Ja keď nie som poriadne namaľovaná, ja keď nie som poriadne oblečená, neprezlečem sa trikrát, tak ja von nejdem. To dobre viete. No a ešte čo také neznášam na sebe? Neznášam to, že mi mamka niečo povie a ja to za 30 minút zabudnem. V poslednej dobe som veľmi taká zabudlivá. Neznášam na sebe, keď dostanem stres a všetko zabudnem, ako teraz pri monitore. Celý týždeň som sa učila, akože po troška. Potom ešte večer som sa preopakovala, všetko som vedela naspäť. Ideš tam, rozprávaš si, nerob si stresy. Ideš, máš okno. Okno. Presne tak, aký máš vzťah, taká trápna otázka, a to asi aj na našu produkciu, aký máš vzťah ku svetielkám? Milujem svetielka. Miluješ svetielka? Miluješ svetielka. A kedy tak asi máš aj v izbe nejaké svetielka alebo niečo také? V izbe má taký luster a on mení farby. Uh-huh. Večer si robím diskotéku, takéto veci. Pani produkčná alebo pán produkčný nám dnes donesie nejaký darček, taký malý mini darček, a to pre našeho hostia. Pretože miluje svetielka, tak my sme jej kúpili nejaké svetielka, ale vôbec nemá to nič spoločné. My musíme ešte produkciu trošku zastaviť, pretože ešte musí čakať. Svetielka. Áno, svietia nie farebne, iba sú jednofarebné, áno, ale možno si ich môžeš dobrať. Ja si idem takto na seba. Neradil by som ti to, pretože sa o chvíľu musíš trošku posunúť a to nie je dôležité. Ďakujem za svetielka. To je samozrejme, ale poďme ďalej, pretože poďme na tvojich kamarátov. Máme tu aj nejaký v štúdiu k tvojich kamarátov. Aký máš vzťah ku tvojim kamarátom? Moji kamaráti, hlavne títo, čo sa s nimi rozprával, sú mi ako rodina. Beriem ich ako bratov, ako sestry, lebo naozaj sa veľmi dlho držíme. Ja keď som tu prišla, ja som nemala tu nikoho, ja som tu mala iba dvoch bratrancov. No a malého bratranca, no vlastne nemala som kde chodiť. Ja keď som išla prvý deň do školy, tak hneď ku mne kamarátky prišli, ja som si hneď sadla. Presne si pamätám, že takto sme mali lavice a takto v prostriedku sedel Števo. Ja som si išla ku nemu sadnúť. Tak sedela Martina a Vivien. Potom ešte sedela takto, myslím, že Simon ešte tam sedel. A ešte takto proste. A takto všetci tak kamaráti, s ktorými sa už držím pomaly 6 rokov. No. Dobre, zastavím. Zastavím ťa, teda ty si vymenovala a dnes aj tu je s nami Martina, teda Simon, je tu s nami aj Števo a oni s tebou chodili, teda aj Vivien, ale tá tu teraz dnes nie je, ale tiež je teda v tvojom veku. Katka, necháme ťa tu na chvíľu o samote a poprosíme ťa, aby sa trošku posunula ďalej so stoličkou svojou a my teda poprosíme jedno prekvapenie, ktoré tu dnes s nami má byť a to je tvoja ďalšia kamarátka Agata, poď medzi nás!
Pretože ja som tušil, že niekto medzi nami príde dnes, tak privítajte naše tajné prekvapenie, našu tajného hostia. A dnes je to teda Agata. Vítaj, ahoj Agata. Veľmi pekne ďakujem, že si sa dala na to tu nahovoriť. No, tak Katka, aké sú tvoje pocity? Ja som veľmi prekvapená, ona mi písala, že ide do mesta. Áno, to bolo schválne tak urobené, pretože sa na teba niečo chystalo. No a poďme teda ku Agate sa opýtať, ako sa máš zatiaľ? Ja sa mám dobre. Tak, poďme mi ale ďalej. Aký máte vy vzťah spolu? My dve? Chcete vedieť pravdu? Pravdu chceme vedieť. My sa rozprávame tiež už dlhšiu dobu. Ale akože takéto silnejšie puto, že sme sa začali rozprávať také všelijaké veci o nás, to je asi 3 roky, teraz to bude 3 roky tam budú. A čo ti poviem, Agata, verím ťa jak sestru v poslednej dobe. V poslednej dobe, takže ťa dosť prekvapilo, že tu dnes je s nami. No a my veľmi pekne ďakujeme, že tu dnes s nami si. No, poďme ešte byť ďalej ku tebe, to je tvoje prekvapenie dnes, aby ťa to iba trošku uvoľnilo, pretože Agata nebude veľmi rozprávať, ty si tu dnes tá hlavná osoba. No ale, poďme mi na také teraz také krátšie otázočky a to budeš odpovedať teda ty. A budeš odpovedať, ja prečítam jednu vec alebo niečo. A ty si musíš vybrať, že čo máš rada, aby sme ťa tak trošku viac poznali. Takže poďme, hory alebo more? More. Vaňa alebo sprcha? Sprcha. Pes alebo mačka? Pes. Meso alebo zelenina? Meso. Divadlo alebo kino? Kino. Soľ alebo cukor? Soľ. Svetlo alebo tma? Svetlo. Šaty alebo tričko? Tričko. Takže, spoznali sme nejako tak trošku. Takže, poďme ešte na tvoju prácu, ktorú ty ešte budeš robiť. Ako myslíme v budúcnosti? No, to ešte poriadne neviem. Keďže ma zoberiem na obidve školy, tak ani neviem, ako si vyberiem. No a keďže ma zoberiem, počítam s tým, že ma zoberiem ako kozmetičku. Tak by som sa venovala asi tomu. Teda chcela by si nejaký vlastný saun alebo také niečo? Áno, vlastne zarábaš si na tom veľmi dobre, lebo sú oslavy, sú veci, lepíš len mihalnice a máš dobré peniaze. Uh-huh. Ženy ku tebe chodia a proste máš stály ten príjem. Však ja viem, napríklad nejaký taký obyčajný make-up dnes stojí iba 50 eur. No iba som povedal, 50 eur stojí. Hej, takže alebo nejaké nechty stojí aj 30. Áno, samozrejme, toho, aké robíš. Vlasy aj niekedy aj 100, nejaký účes, ktorý je teda na takú honosnejšiu oslavu. No a ešte také niečo, čo my nevieme, nám o sebe povedz. Čo ani nevedia tu na ostatní ľudia, ktorí tu dnes stoja? Čo neviete? To nemôžete povedať, to nemôžem povedať proste. Si tehotná. Ja som tehotná. Bude zaskočenie. Možno bude aj to, čo ty vieš, to... Dobre, mám ešte čas. Máš ešte čas, samozrejme. No ale náš čas sa kráti, samozrejme, pretože tiež tu nemôžeme vysedávať niekedy až do večera. Samozrejme, dúfame, že sme ťa prekvapili. Až veľmi. To je jedna vec. Ďakujem ti teda, že si dnes k nám prišla. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem teda aj Agate, že dnes sa dala na toto nahovoriť. A samozrejme, ďakujeme aj celému štábu, ktorý sa na tomto celom podieľal, pretože Agatu dostať sem bol veľmi ťažké. Samozrejme bolo dostať ťažké aj tú Katku, pretože je už 6 hodín, mala prísť o 4. Nevadí, samozrejme počkáme. No ale na vás čakáme opäť o týždeň o 20. keď tu bude opäť jeden atraktívny host a možno aj nejaké prekvapenie. Majte sa krásne, dovidenia. Dovidenia.